Dneska ideme robiť o zajačku. Máme tu kaleráb a roztomilú zajačicu a aj tričko. To budeme potrebovať. Najskôr si zoberieme zajačicu na ruku, mojkáme a položíme. Potom si zoberieme kaleráb a zajačicu, si ho dáme ochutnať. Keďže jej chutí, tak si ho odložíme. Potom si zoberieme tričko, rozprestrieme ho, zoberieme si zajačicu, položíme si ju doprostred, ale rukávy musia byť pri jej krku. Alebo jeho. To je podľa toho, či má dievča alebo chlapca. Zoberieme si ho, toho zajačka, a dáme mu kalerábik. Presne vidíme, či mu chutí alebo nie. Je veľmi zlatý, ale kalerábik položíme na kraj. A teraz si zoberieme našeho malého ňuchtaša. Apetít pre zajačiky. Takže zajačiky majú rady mrkvu, jablčko, vodičku, ich životné jedlo, tým je trávička, kalerábik a aj iné ovocie a zeleniny. Ale sú veľmi vyberavé. Vyberajú si napríklad, či zjedia granulky svoje zajačie, alebo zjedia kaleráb. Tým pádom si zajačiky vyberajú jedlo a to není super. Preto zajačiky nemôžu jesť niektoré jedlo, čo im nechutí. A teraz zajačik ide spať. Dobrú noc pre zajačika a dovidenia.